A prišiel taký Holanďan a povedal jednoducho, tomu farárovi pomôžem. Veľkú sumu prislúbil, fakt veľkú sumu. Ja len som tak pozeral, to fakt môžeme sa zadlžiť. Hej, ja to zaplatím. No a my na tie betóny, keď mi takto prislúbi tí človeče, tak potom oľutuje, že to prislúbil, bo my toľko betónov dáme, rafeme ten betón, však sme zabetonovali, tiehli všetko a sme postavili na hrubú stavbu a ten dotyčný nič. Dobrí ľudia sa postarali, ohovorili ma, osočili a ten nič. Už som len z boku sa dozvedel, čo na mňa našpinili. A ja hovorím, ideme za ním do Holandska. A môj kamarát, lekár, hovorí, ty tam chceš ísť, to 20 miliónov, kde ty tam nájdeš? Jak ty nájdeš ihlu v kope sena? Neboli mobile, nebolo nič, len som vedel, že dejaké to tam má, dejaké popri tom nejaké stavebniny, kamenárstvo, či čo to, len čo som tam vedel, neúplné údaje. Jak tam chceš ísť? Ja neviem, ideme. A prečo? Čo ja poviem na poslednom súde? Že som bol lenivý? Alebo že som nedôveroval Bohu? Veď ja som v dôvere v Boha robil ne pre seba, pre tieto devčatá. A ten lekár, kamarát hovorí, ty, ja si berem dovolenku, ja chcem vidieť, jak to ty tú ihlu nájdeš kope sena. My sme šli do Belgicka a stamáde sme kúkali cez tie telefónne zoznamy, kde by to asi, čo by tam sme našli niekoľko tých Holandsku, páni, kde to začneme? Tu sú, v tomto meste sú tak asi 3, 6, si zoberte, my sme trafili, jak to Pán Boh dal, ale to nie, že sme trafili. My sme tam došli autom na tú jednu adresu a to ten Holanďan také oči vypulil. Čo vy tu robíte? No, ste nám slúbili a... Dobre, ale čo tu robíte? No, ideme za vami, chcem vedieť, jak chlapovi, či hej, či ne, či čo teraz. Ale ja som tu nemal byť. Jak? Ja som na dovolenke, len som kľúče zabudol od neviem od čoho. Z dovolenky, z chaty som sa vrátil po kľúče. Prišiel po kľúče a stretol nás. Krútil hlavou, hovorím, no tak na základe toho vám dám. A všetko vyplatil. Vidíš? To je farárová hlava, jazyk, svaly. Božia prozreteľnosť. Dôveruj mi, uvidíš, ja začnem konať. Dokáž mi, že ma miluješ. Nekecaj o tom. Dokáž mi to.